Zatiaľ to ide! Je to tunajší tým liptovských zbojníkov! Treba povedať, Miro Kašpík. Mirko, ahoj! Pozdravujem všetkých dobrých ľudí v tomto slnečnom bohovom počasí. Pozdravujem všetkých ľudí v slnečnom bohovom počasí. Vy máte pokrík na kone, podobný ako predošlý tým, ale... My sme išlo. Počúvaj ma tichšie, lebo chlapi nevedia, že idem dolu do vody. Nerozkrikuj to. Ja som pozbieral najodvážnejších, najlepších chlapov som pozbieral. Hej, lebo oni sú pripravení na všetko, len nie na vodu, prosím ťa. Hej, to tajím, lebo na voze sa nedá chodiť na vodu. Ako hovoríme, my sme neprišli zvíťaziť, hej, my sme prišli ozbíjať, zabaviť, v srdciach ostať. Ako sa hovorí, medaile nás nezaujímajú, lebo nie všetko, čo sa bliští, je lesklo. Mne sa blištia oči práve teraz dojatím, slza na oku, na jednom, na druhom, srdce poskočilo a všetky očička sa práve zapaľujú vo váš prospech. Myslím si, že aj keď oni nevedia, ale tak ten voz hádam dojde aspoň dolu. Je to jediný voz so štvorkolesovým pohodom, tak poprosím ťa, povedz svojmu týmu, že idete zbíjať a ukážte na svoju chorošku. Chlapi! Na vodu! Miro Kašpík je síce mým, ale dneska jeho mimické svalstvo maximálne unavené, pretože ani jeho mimické svalstvo nestačí na to, aby ten test, ktorý má v očiach, aby zvýraznil